No, ja vás dneska vítam u nového videa a dneska si ukážeme, že ako spraviť, uh, teda pripojiť sa na server. Takže ako prvé si spustíte svoj Minecraft, dajte si multiplayer, dajte direct connection, nie, a vložíte, dobre, môžete si dať add server a môžete ho pomenovať, ja neviem, neviem. To si vymyslíte. A si server adresu dáte tú, ktorú máte. Ako prvé musíte zapnúť server. Budeme musieť tak. Tu vlastne si dáte hociaký názov a adresu vám potom poviem. Takže. Keď máte server online, tak si dajte pripojiť. Takže ten, kto má normálny Minecraft. Toto platí pre tých, ktorí majú T-Launcher. Nie pre tých, ktorí majú T-Launcher, ale tí, ktorí majú Minecraft. Vlastnete si tam. Áno? Aj tu. No, dáte. A už by vám to malo fungovať. Ale budete mať Minecraft server. Musíte ak nie ste na whiteliste, tak sa pridajte na whitelist, ak sa vám čo stalo. Ale však keď strašnete si. Dáte si pridať. Teraz pôjdete na svoj Minecraft a vyskúšate. No, a oficiálne ste na. A takto môžete pridávať aj svojich kamošov. Potom, dobre, teraz si ukážeme operátora. Operátora si môžeme spraviť tak, že pôjdeme do hráči. Ešte ternos. No, teraz, keď chcete mať administrátora, tak dáte si takto. Dáte si fajku. Tak, teraz, ja toto vidíte, tu si môžete ho hľadávať, či čo chcete s ním. A keď chcete, aby mohol byť operátor, ste to, tak to môžete spraviť tak, že operátor. No a teraz skúste sa odpojiť. Znova pripojiť.
Čo si oblečiem? Nie, tak... Science opened up the door. We would feed the hungry feet till they couldn't. Zalando. Viete čo? Však malo by vám to fungovať počas termínu Dobre, toto je u tohoto videa všetko. Ukázali sme si ako sa pripojiť na server a zatiaľ ahoj.